Takže rozprávaj do kamery. No. Jak žiješ? Mirku, jak žiješ? No co mam tu, no co mam? Ale ja ti hovorím, jak žiješ? Niedobre, niedobre. Tak čo mne dobre? Ja ti dám otázky, takže ty odpovedaj, hej. Niedobre. No a čo, žijeme či Nedobre. nežijeme dneška? Co? Žijeme či... Nie, umírame. Umírame. Hej. A čo umírame? Do piči. Umírame. To možná nemáme životu. Nic. Zakopeme nerušen. A ko Petrušel? Sako. Ko sa si? To ja mám nejaká. Ale koj si Petrušen? Zakopeme nerušen. Ta soske kaj slove tu ti nie so. Paolove Petrušen. Manilove hinso tu. Ta soske sme tu meni Petrušen, ta še malo love, aby še bo tu milionári sa. Aha, milionári, aha.